A ja si ešte na jeden spôsob, ako sa zbaviť pošty, pamätám. Miro Šatan bol našim hosťom. Ma rozprával, že keď bol mladý, začínajúci hokejista, ale už sa mu kariéra rozbiehala, tak dostával od mladých dievčat a žien obrovské množstvo listov. Že to boli proste stovky denne. Neviem, ak si to pamätáš, tak že stovky denne. A hovorím, ako sa to vôbec dalo? A tá poštárka sa jej to nechcelo nosiť v tej taške, tak idúc k ním, odsypala do potoka. Napíte? Normálne odsypala z tej tašky do potoka. Toto nám Miro rozprával, to si nevymýšľam. Ale zase druhá vec je, neviem, či si ešte, či vy si na to budete pamätať, ale kedy si fungovali, že korešpondenčné listy ešte, a to sa normálne na to písalo, a že jak, ako niekedy vedel vzniknúť aj taký, akože niekto zle niečo pochopil, lebo to je také známe, ale raz chalan písal z vojenčiny svojej babe na korešpondiak a písal, že v stredu, ak bude môcť, prídem. A ona mu odpísala, že príď, budeš môcť.